Príklad číslo 3. Adam si zaznamenával, koľko eur platil pri jednotlivých nákupoch v potravinách a svoje záznamy si spracovával do diagramu. Pri koľkých z týchto nákupov minul Adam viac, aká bola priemerná cena nákupov v sledovanom období? Čiže potrebujeme si urobiť priemer a najdôležitejšie je správne čítať ten graf. Čiže vidíme, že nákup za 10 eur spravil 9 krát, za 20 eur spravil 15 krát a tak ďalej. Takže poďme na to. No, vieme to zapísať do zlomku. Hore v čitateľi máme zrátané všetky tie sumy dokopy a v menovateli dole máme zrátané počet tých nákupov. Priemer nám vyšiel 30,5 a my chceme vedieť, ktoré nákupy boli drahšie. Čiže nás zaujíma počet 40 eurových, 50 eurových a 60 eurových. Výsledok je 24.